Vo filme napríklad Svinia, tam si mala scénku, ktorú si Jožko Vajda inak veľmi pochvaloval. Veľmi? Mali v podcaste. Jožko Vajda povedal, že si musel po tejto scéne trošku dlhšie poležať. Vrav, kde si sa to vzal? A prečo? Na čo? Ale ja som vám dala atmosféru, aby ste sa navnadili. Ale Boris sa vám uľudňa, Boris je... Ale veď to je dobre, veď on je v napätí. Kebyže máš neviditeľný plášť, kam sa ideš pozrieť ako prvé? A toto som, to naozaj... Tak to sme teraz. Vidíš? Zákerná otázka. Hlavne, keď to pozerá tvoja manželka. Ahoj, ľúbim ťa. No, Bramborko, magazín People za minulý rok vyhlásil najsexy chlapa, herca to nás až tak nezaujíma, ale aj najkrajšiu herečku. A tým chlapom, čo nás až tak nezaujíma, Michael B. Jordan hral v Čiernom panterovi. Vieš si ho nejako predstaviť? Ty vieš na chlapa? No, na ňo vieš povedať, že je pekný. Ty vieš na chlapa povedať, že je pekný? Nie, ako je sympatický, ale ja si myslím, že tieto veci ocení naša ďalšia hostka, ktorú si neskôr predstavíme. Ale poďme k tej najsexy žene, čo si hovoril. No. A to je Selena Gomez. V poslednom roku bola vyhlásená. Mi prípada taký cukríček, také dievčatko ešte. Nie je to z môjho súdka, by som povedal. A čo je z tvojho súdka? Čo je z tvojho súdka? Vieš čo, z môjho súdka by som tam hodil Charlize Theron a Margot Robbie. To sú dve rakety, ktoré si myslím, že majú za sebou toho veľmi veľa, čo sa týka hereckého kumštu. Áno, a zo slovenských možno herečiek? Možno iných vecí, ale zo slovenských herečiek Natália Germany, veľmi sympatická, koniec koncov je aj z Nitry, z mesta Kruháčov. Takže tvoja susedka, inak poznáš ju? Nie. A ak sa mňa teda pýtaš, tak ja ti odpoviem. Kate Beckinsale. Áno. Zo zahraničných. Áno, celosvetovo. A zo slovenských Kristina Svarinská. Áno, veľmi sympatická herečka. Neviem, kde hrala, ale viem, kde si ju predstavujem. Ale podľa mňa tebe by bola tak popas, si myslím. Áno, ona je malinká. Čo sa... Čo mi zdá malinká, akože na tej obrazovke, ale... Tak 155 už by bolo asi pri mne smiešne. Takže, Kristinka, ak máš nad 155, tak držím. Boris Valabik na Instagrame. Zavináč Boris Valabik, takže môžeš mu kľudne napísať, ale už je... Len čo som zadaný. Chcel povedať, že to platí. No ale my myslím si, že môžeme si vyberať z tých našich slovenských herečiek, keďže ich máme naozaj dosť a hlavne veľmi veľa krásnych. A poďme sa pozrieť na našu hostku, ktorá by si určite zaslúžila byť v top 10 najkrajších herečiek, a nie len na Slovensku, minimálne v Československu. A poďme si ju predstaviť. Na javiskách sa preslávila svojou nevyčerpateľnou energiou. Hovorí sa, že ak by vypadli Mochovce, vďaka nej by Slovensko potiahlo v pohode ešte ďalší mesiac. So slovinským hokejovým centrom Anže Kopitárom ju spája jedna spoločná vec. Obaja získali kryštálové krídlo. Ona v podobe prestížnej ceny, on v podobe Mariana Gáboríka po prestupe do LA. To kto toto píše? Tak to už mám zničenú celú reláciu teraz. Vynikajúca herečka, dlhoročná členka SND a nádherná žena Didi Mórová. Dianka, ahoj. Chlapci, ahoj, čau. On čítal ahoj. Horšie veci toto od tebe. Toto je Boris Valabi. Boris, ahoj, ja som Diana, čau. Ahoj. Čau, teší ma. Ahoj, aj mňa. Sadni si u nás. Ja som vás tak vzadu trošku počúvala, vieš? Áno? To je dôležité, lebo na to sa ťa chceme spýtať. Áno? Áno. Tvoje top osobnosti, čo sa týka krásy, lebo to bolo, že najkrajší, nech to znie akokoľvek povrchne, celosvetovo a na Slovensku. Celkom, čo chceš, aby povedala teba, hej? Nie. Ja, ak tak náhodou chceš, tak nech sa páči, môžeš. Takto, ale... ja som veľmi šťastná, že ste ma sem zavolali. Áno. To chcem ako prvé povedať. A druhé, že
vy ste menovali vzadu, teda tu, herečky, ktoré sú, ktoré majú 25, 30, 32 rokov. A medzi nimi som sa zrazu ocitla aj ja. A ja už mám teda dosť rokov a som veľmi šťastná, že aj vy ako mladí ste ma sem zavolali a o mne rozprávate a o nejakej akože peknej sexy žene. Tak to, top 2. To, teraz si to už konečne vážim. Áno, keď som bola mladšia, že čo? Ale teraz, vieš, čím ten vek je starší, tak si tak uvedomuješ isté veci a veľmi ma to teší. No, a hlavne to bolo úprimné. Ale teraz neodbáčajme od témy. Áno, neodbáčajme, takže chlapi, hej. Poďme. No, napríklad taký Brad Pitt. Šokujúce. Nežiarli, Borisko. Ja len, to je taká klasika. By si neveril, aj Leonardo DiCaprio sa mi páči. Ale... Neveril by som vôbec. Fakt vôbec? Ale jasné, srandu si robíš, tak to je jasné. A čo keď je chriaštiel? Ty si ho už videla na živo? Nie. Nie je chriaštiel? Nie je chriaštiel. Nie? To vidíš podľa toho, s kým hrá, kto je ako vysoký, potom si to vygooglíš. Ja, ty si robíš domácu úlohu. A ja tak vidím, no, že stále je slobodný. Aha. Víš, nenašiel tú pravu. On neprišiel ešte na to slovenské, ja to stále tvrdím. Treba ho zavolať. No vidíš, no. Leo, ak náhodou toto pozeráš, nech sa páči. Voľné pole pôsobnosti na Slovensku. Napríklad, keď sa hrali majstrovstvá sveta v hokeji v 2002, tak pre mňa bol napríklad Peter Bondra topka jedna. Mm-hmm. Vieš, ako asi si nebola jediná. No. To bol, a nie preto, že dal akože záverečný gól, hej, ale proste neviem, nejak tak mužne na mňa pôsobil, vieš, tak charizmaticky. Sorry, a to bolo skoro 20 rokov dozadu. Tak... Pozri, aha, žiarlič. A ja nie. Žiarlič. Ja musím povedať, že vtedy sme strašne sledovali hokej. A ja som bola akože naozaj veľký fan, a doteraz som. A musím povedať, že celé divadlo Slovenské národy, ja vám to totiž musím povedať, keď vyhrali majstrovstva sveta v hokeji, tak sa zastavilo predstavenie. Vy si neviete predstaviť, aká to bola atmosféra. Sa zastavilo predstavenie, bolo asi, čo ja viem, 15 minút pred koncom. Prišiel, myslím, pán Slezáček a povedal, že je mnohé slzy, sme majstri sveta. Všetci prestali hrať, celé divadlo vstalo. Vy si neviete predstaviť tú atmosféru. Vstalo, začalo tlieskať, ľudia začali vrieskať. To bolo fantastické. Máme zimom rielky. Ale toto som vás chcela povedať, že aby ste vedeli, že aj vy ste u nás veľmi obľúbení, známi. Ale nespomenula si nás, neviem. Nezdalo sa mi. No počkaj, ešte sme sa nedostali k slovenským. No tak, lebo keď to bolo 2000, áno, v slovenský, 2002, tak vy ste boli asi niekde taký ešte tak inde ste hrali, ste boli mladí. No, ja som tam mal byť, ale som nebol, lebo som bol zranený. Prekvapenie, samozrejme. A koľko si mal rokov v 2002? Prepočítavam. 20. No, najlepších rokov, pozri. No, ja som bol v najlepších rokoch. Prosím ťa. Takže toto som aj chcela povedať, že... A vtedy oni vedeli, že ja som veľký fanda hokeja a strašne som si chcela zohnať nejaké telefónne číslo nejakého hokejista. Všetci, že prečo? Ja hovorím, ja im musím napísať, ja im musím poďakovať, lebo boli úžasné. Ale vieš, ty sa smeješ, všetci sa mi smiali. No a čo Boh nechcel, idem po ulici a zrazu sedia na Rolandovom námestí Zedník, Palo Demitra a ešte nikto tam bol. Prisahám. Ja keď som ich zbadala, zarevala som, Ježišmaria. Potom som sa hneď predstavila, že nehnevajte sa, nie som nejaká, ja som Diana Mórová z Národného divadla a chcem vám iba povedať, že ste úžasní a chcem vám vlastne pogratulovať. Prvý vstal Palo, my sa objali a so Zedníkom som si asi podala ruku a to bolo všetko. Nechcela som otrovať, iba som ich chcela povedať. Všetci sa mi smiali a vidíš čo? Boh nechce, proste ja som ich stretla a som im povedala to, čo som chcela. Lebo keď máš myšlienku, keď na niečo veľmi myslíš, tak sa ti to splní. Musíš tomu veriť. Ano. To je sila. No jasné, mi sa to stalo. Máš to oblačík teraz taký, jak ja? Ja som spomínal tú Kristínu Svarinskú, tak preto ma to napadlo, že... No, ale ty sú ženatý, nie? Áno, áno. Tak potom čo tu to? Však toto vystrihneme, čo myslíš? Takže ja nemám rada len akože hercov, ja mám rada aj športovcov. Ale nedostali sme sa tam, Borisku. Pozerám, ja čakám teraz, že ty zatlačíš, lebo ja už som sa snažil, ale... Nie, počkajte, že vy... Nie, ja som preto prišla, pretože som vedela, že sedíš tu ty, Borisko, ešte som sa s tebou zoznámila. Túto Majka už poznám, takže...
Takže on už je stará, známa škola. Ja by som neprišiel do hociaké relácie, zase neprídem, pozor. Áno, tak my to si to vážime. Preto som prišla, lebo ste tu vy dvaja. Jak to je krásne. Teraz si to akože snažíš. To je zahrať, snažíš že? Ale nie, váš, fakt si vážime, že si tu. Áno, presne tak, nám v podstate o to vôbec nejde, pretože nie sme povrchní, ale ak by si mala vybrať medzi nami dvoma. Jak rýko, vieš čo... A už to ide. Tým, že ste tu dvaja, keby som tu mala nejakú kamarátku, tak si vás rozdelíme. No, ja sa potrebujem dostať k jednej fotografii a rozmýšľam, že ako. Pretože... K jednej fotografii? Jednej. K jednej. A pre mňa tým pádom relácia skončí, ale poďme... Keď ju uvidíš, tak podľa mňa budeš musieť si odskočiť na chvíľu. Ideme ďalej. Akože poďme sa pozrieť na tú fotografiu. Áno, pretože teba Bulvár často rozoberá, hlavne kvôli tvojej teda fantastickej postave. Wow. A Brambor teda? Čo je... Môžeš ale nie je, to ani, nie je to ani retušované, tuším. Nie je? No čo, nie. Ideš prvý, či ideme asi odskočiť? Ja som len tak myslel, že teraz potiahni to chvíľu ty. Ale vieš, ja si, čo, teraz pozerám aj tie baby, čo sa všetky, vieš, fotia. Ja si myslím, že to nie je až také, že úplne, že wow, taká normálna postava, musíš jesť len zdravé veci. Nie je to nejaké, udržujem sa, tak ako sa vy. Nejakým spôsobom. No asi lepšie ako my. No, my už po tej kariére sme... Poviem ti úprimne, že ja mám asi každé skoro predstavenie, že som, že mám niečo odhalené do polky. A nevadí ti to? Nehambíš sa? Alebo... Čo mám robiť? Čo... Režisér povie, tu sa musíš proste vyzliecť. A nie úplne, ale proste buď som v nejakom negliže, alebo iba v podprsenke. Napríklad Venuša v kožuchu, tak tam som naozaj iba v podprsenke skoro celú hru a v gaťkách, že to je hrozné. A teraz je viem, to že hrozné? Keď hrám to... No tak ale počkaj, ale keď hrám to predstavenie, tak ja aspoň 2 dní predtým mám brutál dietu. Večer už teda pred predstavením nejem, nepijem, aby som nešla na vecko, lebo ty 2 hodiny hrá, že nemôžeš si odskočiť. To sú strašné veci. Možno ako vy, keď idete na zápas, tak vieš, že čo máš ísť, aby si bol ľahký, alebo ja neviem, aby si dal ten výkon. A teraz rozumieš, že ešte k tomu ja som odhalená, tak aby ti šunka nevybehla a tak ďalej, a aby som nejak vyzerala, ale hovorím si, no, že vieš, koľko veľa vecí si, ja musím dávať pozor, kým vidím na javisko, čo všetko v tej hlave je. Takže si odopieraš a predpokladám, no, že to jasné. Je aj strava, aj cvičenie. No jasné. Áno. A vo filme napríklad Svinia, tam si mala scénku, ktorú si Jožko Vajda inak veľmi pochvaloval. No, veľmi. Mali v podcaste. Áno. Bol veľmi spokojný s touto rolou. Vieš, prečo bol spokojný? Pretože my sme si presne povedali, že čo urobíme. No, my sme si urobili choreografiu. Povedali sme si, kedy mi dá dole zips, kedy urobím taký. My sme si všetko povedali do detailov. To sa tak robí. Mm-hmm. Napríklad, aj keď idem dať pusu, tak si povieme, že jedna pomalá, druhá rýchlejšia. Potom sa zaseknem. To je nové choreografia. A potom, keď sa povie, že ostra, tak to prežívaš. Ale tá technika ti ide v hlave. Že čo sme si povedali, lebo potom je zaostrenie, vieš, ide bližšie. Keď je tretia pusa, ide čo len kamera bližšie a musíte ísť čo len pomalšie. To je normálne, že znova to technika. Nie je tak, ako som si... Aj si v hlave pustíš nejaký film, aby si sa fakt nakopla na tú scénu? Čo sa týka nejakého takého vzrušenia? A vieš, či... dôležitý aj ten partner. Lebo keby som tam mala nejakého Lala, tak... niečo... Lalo, máš smolu, Lalo. musím niečo na ňom vidieť, niečo, alebo sa s ním predtým porozprávať, lebo niekedy sú scény, že máš scénu a toho herca vidíš, ja neviem, prvýkrát na plac, nepoznáte sa, tak vtedy ten človek sa hambí. Mm-hmm. Vieš, že to také, možno ako vy, keď idete na... Tiež si musíte povedať, s tým som nehral, ale idem mi prihrať. Je to trošku prihrať. Iné, Didi, ja viem, to že snažíš. To je... Vieš, že sa to snažíš priblížiť nám. Ako ja to tak tom, ako... Ale ja som chcel toto povedať, lebo Jožko Vajda povedal, že si musel po tejto scéne trošku dlhšie poležať, takže máš na ňo aj takýto vplyv. Ja som si nevšimla. On, no. Áno, predsa len na... Ale tak je to normálne, keď ja si myslím, aj teraz keby som si na teba sadla alebo niečo robila, tak ako herečka, tak každého to nevie, možno, že vzruší, možno, že nie, ale je to normálne. Ale ja by som sa nevzrušila, keď vidím, že tam je 50 ľudí, mne to nejde. Chápeš? No. Napríklad. Ja viem, to sú baby. Ja to viem zahrať, ale není to naozaj. Dobre, takže s ktorým hercom si niekedy hrala, s takým, ktorý... Vráťme sa do tej prvej, už opustíme milostné scény, lebo 3 bodky. A s takým hercom, ktorý sa ti naozaj páčil. Aj si uvedomovala, keď si s ním hrála, že sa ti... Znova sa vraciam k tej prvej téme, tých najsexy ľudí sveta. A teda na Slovensku, ja to neviem povedať, že pekne. Povedz to ty, že máme
hercov. Pekných, charizmatických, tak, určite, takých testosterónov. Určite. Nazvali, tak, máme, no, máme. A s ktorým si tak hrala, že si to uvedomovala, že je to presne taký... No, napríklad s Jankom Koleníkom som hrala. To je znova šokujúce. Však takúto ľubostnú. Však ty si veľmi predvídateľná. Prečo? Lebo Koleník a ešte jeden pán, ktorého nechcem menovať, je také najčastejšie. A ty ho pomenuješ. No lebo ja si mi stále hrám, Tomáš. Čakaj. Čak ako, poďme s niečím novým už. Však mal by si dať na herectvo, tak možno... Počkaj, dokázal by sa vyzliecť takto pred štábom alebo v divadle pred ľuďmi? Ja si to neviem predstaviť. Ja obdivujem vás, hercov a herečky, že sa viete úplne... Som chcel povedať opustiť, ale opustiť to svoje ja, zostať len telo a s tou novou rolou, tou novou identitou. Ja neviem si predstaviť, že by som bol hercom. Ja som to už hovoril, ja som bol na jednej kamerovej skúške a ja som sa tak hanbil, doslova, ja sa tak hanbím pri takých... Ale jasné, pretože si športovec, vieš, je to iné. My keby sme napríklad tiež, keby som išla medzi lekárov, teraz som aj proste pomáhala mojej kamarátke, detskej neurologičke a vieš, keď som tam prišla medzi tie sestričky a lekárky, tak som bola taká... Nebola som akože ryba vo vode, vieš? Akceptovala som ich, obdivovala som ich a neviem sa tak vyjadrovať, ako oni. Možno to je to, vieš, že nie si zdatný toho remesla, tak preto sa tak akože trošku hanbíš. Tohto sa chytím, takže ty si vypomáhla v tej ťažkej situácii, ktorá bola? Si bola ako dobrovoľnička? Nechcela som tak povedať, ale áno, ja to poviem áno, za teba. Áno, ľubok dole. Áno, áno, áno. Že ďakujeme. Tuto pán hokejista s tým nemá problém, veď jeho snom je byť hollywoodským hercom a pravdepodobne pred tým Bredom chce byť. Ale to herectvo, ako ja hovorím, ja som si to vyskúšal, je to fakt drina. Proste vyskúšaš si ten druhý chlebík a teraz, keď aj pozeraš na ten film a vidíš, čo je všetko za tým, tak si povieš, lebo keď sa pozeraš na ten film normálne ako divák a povieš, že hente nezahral dobre alebo tak, alebo si myslíš, že neodviedol dobrú robotu, a potom si uvedomíš vlastne, že čo je všetko za tým, tak fakt klobúk dole pred každým hercom, čo to všetko musí, čo to obnáša, lebo to není len tak. No, drina je dobré slovo. Ako ja som v seriáli nikdy nehral a bol som súčasťou, veď s Úsmevom po Slovensku sme len cestovali po Slovensku a bola to zábava, ale keď som vstával ráno o 6 a o 10 si líhal do postele, tak som bol vyflusnutý. A to som nemusel opakovať naučené vety a pamätať si monológy, to musí byť šialené, šialene unavujúce. Takže klobúk dole a klobúk dole, že si tak dobrá v tom, ako si, samozrejme. Tak... No, ale Borisko, keďže chceš si vyskúšať to herectvo... Chcem. Počkaj, čo? Ja hovorím, že chceš. Čo hovoril? Ale mal by si ho vyskúšať. Tak máme tu možno pripravenú aj nejakú scénku. A ja som nespomínal náhodou, že ja sa hambím ako prasa. A že nemohol... O tom to je. Teraz sme tu o tom to je, Borisko. Predstav si, o že hambe, tu... Herectvo je o hambe, Bibi. Predstav si, že tu ten štáb tých 40 ľudí absolútne nie je a že len si doma v obývačke a máš krásnu, šarmantnú ženu, ako je Didi Mórová a ideš s ňou niečo zahrať. Ty mne nerozprávaj, čo mám robiť, pretože ak to mám hrať ja, budeš to hrať aj ty a správame z toho súťaž teda. A Didi určí, že kto to zahral lepšie. No, tak poďme na to. Je to od Shakespearea, Romeo a Julia. Aj keď to sú... Takto by som vás uviedla do nejakého obrazu. Julia má 16 alebo 15, je panna. A on tiež je panic. Uh-huh. A on panic. Má koľko rokov? On 16 a pol. A môžeme to hrať, že sme starší? No tak... Môžete. Dobre, my to budeme... Ale skúsite do toho dať trošku aj toho, že ste veľmi čistí, že ste v živote nemali ženu a zrazu ste ju zbadali, túto Júliu, to je o tom, a hneď ste sa zamilovali. Čisto panensky, áno? Takže panensky. Je to úplne také... Ako je to panensky? Aj tebe sa žmúria oči, ale to nemyslím si, že toto je... Vidíš, tam už je ten... No, nemyslím si, že to je ono, čo on má. Ja na koho sa otočím, keď to prečítam, tak ten mi odpovie, dobre? A je to večer, hej? Večer. Je to večer. Preliezol múr, všetko spí. Ja vám dodávam atmosféru. Všetko spí, hej, je ticho. Vrav, kde si sa tu vzal? A prečo? Na čo? Ale ja som vám dala atmosféru, aby ste sa navnadili. Ale Boris sa vám uľňa, Boris je... Ale veď to je dobre, veď on je v napätí. Čo robíš? Výborne, výborne. Ty choď, neovplyvňuj, lebo Didi je aj rozhodkyňa, takže... Takže. A takže. Je noc. Všetci spia. Ona sa vykloní z okna a vraví. Na akom poschodí býva?
Zvýšené prízemie. Zvýšené prízemie, to je asi takto. Vieš, pre nie, teba to je prízemie. Môžem začať? Som tam. Áno, nikto tu nie je, nemusím sa hanbiť, je večer, je tma. Áno, je večer, je tma. Idem. Vrav, kde si sa tu vzal? Prečo? Na čo? Záhradný múr, ten preliez nie hračka. Ak si to naozaj ty, keď ťa môj uvidia príbuzný, chytia, bude s tebou amen. Didi, ten múr som preletel na krídlach lásky. Pre moju lásku každý múr je nízky. Čmlč. Láska, tá dokáže aj nemožné. A tvoj príbuzný ma nedostanú. Keď ťa tu uvidia, ťa zabijú. Nebezpečnejšie ako 20 mečov. Zostreť sa! Nebezpečnejšie ako 20 mečov sú tvoje oči. Keď však na mňa milo pozrú, aj meče uvidú pred ich silou. Dobré, že na tvári má masku noci. Nevidíš, že ma zalial rumenec? Prisahám ti pri lune na nebi, čo trúsi striebro na vrchole stromov. Tri bodky sú tu. Mám pokračovať? Nie, nie, nie. Tri bodky. Drž si to, drž si. A trošku buď taký... Ty si taký veľmi... Ono je to pekné, že si taký aktívnejší. A trošku práve, že buď jem... Skús tak ešte zjemniť. To dám ešte raz. Nie je problém. Ano? Pozri sa, hašak. Skús tak taký zjemniť. Prisahám ti pri lune na nebi. Nesmej sa. Čo trúsi striebro na vrchole stromov tri bodky? To nemusíš čítať. Nie? Tie bodky, nie? A dobre. Ideme ďalej, áno? Pri lune neprisahaj. Nie je stála. Ustavične sa mení. Tvoja láska, tá mala by byť, hádam, stálejšia. Nuž pri pravej láske. Ten puk lásky možno do ružova rozkvitne raz, keď stretneme sa znova. Dobrú noc, láska. Dobrú noc, láska. Pokoj nočnej tíše, nech do spánku nám srdcia ukolíše. Spať s pocitom, že nezískal som v noci. Tak... To sa mi tam hodilo. Aha, ako dobre, že však dobre, on, dobre. On je... A ty by si to ako zahral? Spať s pocitom, že nezískal som ťa v noci. A ty si taký plačlivejší, no, že? No veď, čak toto je, čo to Romeo nevadí, nemohol vidíš, byť takýto. Ale každý je iný, ale to je pri tých konkurzoch, vieš, že každý iný. Povedia si, ten je krásny, vysoký, dobrý a začne hrať a všetci, ježiš, nie, to je v tóne. Ty môžeš očariť, ako vyzerá. Dobre, chápem, Didi, chápem. Ale aj ty môžeš očariť, ako vyzerá. Ale dôležitý vyhral som? Počkaj, vieš čo, je to 50 na 50. Naozaj? Vážne. No neverím. Remizovali sme. V jednej časti si bol ty, dobrý, v jednej zase ty. Ale tak... Zasmiali sme sa, hej. Máme tu rubriku, ktorá sa volá Puk pravdy. Puk pravdy? Puk pravdy. Máš pred sebou tri puky. Na opačnej strane toho puku je otázka. My nevieme, aké sú tam otázky. Ty začínaš, vyberáš si jeden puk, ostatné dva prerozdelíš medzi nás. No a musíš ako odpovedať, keďže je to puk pravdy? Inak, ako si odpovedal doteraz, to znamená pravdivo. Podľa toho, čo tam je napísané. No, budeš musieť. Tak pozri. Všetci idú po strednom, že, hostia? Vieš čo, lebo to tak, že počkaj, ja som, to neznamená, že... Aha! Tak to si vykúzlila. Puk! Rozišla si sa už niekedy s niekým cez SMS-ku? Ako dlho si mu ju písala? No, počkaj. Nie, nie, akože... Ani v pubertálnom veku? Že ešte neboli SMS-ky. Vtedy bol normálny telefón. Prepáč. Ale pohode, vtedy bol normálny telefón. A listy. To bolo romantickejšie. Prišli telefóny mobilné, keď som bola už taká, akože vedela som to tomu dotyčnému povedať do očí. Takže cez SMS-ku som sa nikdy nerozišla. A cez telefón? Nie. Ja rada hovorím veci do očí. A tak nie. To musíš. Lebo je to absolútne netaktné. Tak. Jasné, si myslím. Jasné je, a ty si to spravil, že? A ja? No nie, ja. SMS-ku? Áno. Tak možno v nejakých pubertálnych časoch. Ale... Vieš čo, tejto mládeži chýba potom? Lebo keď sa rozídeš, tak ty musíš kričať, vrieskať, niečo rozbiť. A keď to napíšeš takto SMS-ko, tak...
Kde je tá emócia? Presne pravda. Tak. Chýba to tam. Veľmi to tam chýba. Ideš, Boris, ty. Idem. Ktorý človek ťa v živote najviac ovplyvnil? Že keby, že ho nestretneš, nie si tým, kým si dnes. To mala byť podľa mňa otázka na mňa, vidíš? No, vidíš. Veľmi ináč tak by, lebo ty si sa... Áno, ale ja ti pomôžem. Akože, prečo si sa stala hokejistom? Kde bol ten? Ja som tiež robila... Hej? Uh-huh. No, tak? Ocino pozerával hokej, každé majstrovstvá sveta, olympiádu. No a môžeme povedať, že ak by som nehral hokej, tak by som nebol tým, kým som dnes. Asi áno. Ale vo všeobecnosti asi rodičia, ani nie vo všeobecnosti, ale obaja rodičia, to musíš povedať, že ťa najviac ovplyvnili. A muselo ti to ísť, inak by si sa nedostal tam, kde si, že? A to môžeme hodiť na gény, lebo aha, pre mňa aj pracovná morálka je talent, takže môžeme to hodiť na gény. Lebo sme takže vodnári. Rodičia. Takže rodičia. Kde? Idem. Kebyže máš neviditeľný plášť, kam sa ideš pozrieť ako prvé? A toto som, to naozaj. Tak to sme teraz. Vidíš? Didi, ty na to odpovieš ako druhá. Nech sa páči, Marian. Daj mi to sako, nech si ho dám a budem sa snažiť, že som neviditeľný. A kde by si šiel? Lebo to je tiež akože zákerná otázka. Hlavne, keď to pozerá tvoja manželka. Ahoj, ľúbim ťa. Tak ale sme chlapi, tak všetci by sme si išli pozrieť asi tie mená, ktoré sme tu spomínali na začiatku. Mňa nenapadlo, tých, že sprchy tých, Victoria tých, Secret, to ťa nenapadlo? Tých herečiek, čo sme spomenuli, určite. A čo, pri práci alebo v súkromí? Najprv by som si rozdelil ten deň, vieš? Keď oni vstanú, mm-hmm. majú raňajky, idú do sprchy, začal by som ten deň s nimi. To je veľký nezmysel. A potom išli do roboty, išiel by som s nimi do tej roboty. To je roboty. Veľký nezmysel. A išiel by som, keby išli búvať, tak by som išiel sa pozrieť, ako idú búvať. Takže... Lenže ráno, keby si ich uvidel, ako možno ranejkujú, ako vyzerajú, tak možno ja by, som by začal... ťa to tak opustilo. Dobre, neviem, asi by som, no, pozrel by som si nejaké tieto rutiny domáce. A možno by som sa išiel ešte možno pozrieť... do Pentagonu, alebo proste tieto také teraz tajné si služby. Ja som chcela vieš, čo povedať? Ja by som chcela ísť do Buckinghamského paláca, že ako funguje tá Alžbeta. Predstavte si, že koľko ona má rokov, lebo moja omama má 98 rokov. Ty brďo. Žije sama, len donesieme jedlo, ešte sa ma aj všeličo opýta, hlava jej to absolútne myslí. Že, a predstavte si, že táto kráľovná Alžbeta má nejakých koľko, 93? No aj viac. A nie? Či naozaj sama vládne, či na všetko sama príde, alebo ako dáva pripomí, ako je... Napríklad toto by ma strašne zaujímalo, že ako to u nej vyzerá. Fakt. No čo? No? Povedaj ty, keď by odpovedáme. Neviditeľný plášť. Čak stačí mi zostať doma, keď akože odídem. Že čo tá o mne rozpráva? Čo sa tam deje? Ale to tak až za 15 rokov. Teraz ste ešte čerství, vieš? Teraz jasne. Ste ešte krásne, ste mladí. Počkaj, keď už máš 45. Uvidíte. Pamätajte na moje slova. Fakt. No tak dovtedy ja vám ten neviditeľný play až vymyslím. Didi, ale ty si sa venovala gymnastike, čo je vidieť. Mm-hmm. A aký je tvoj vzťah k športu? Je to veľmi pozitívny, pretože všetky deti by mali športovať. Ja by som na školách zaviedla každý deň, aby mali telocvik nie len dvakrát napríklad do týždňa, pretože tie deti potrebujú šport, pretože aj vďaka to, ako ste videli možno, akú mám postavu a všetko, je to, ja som od 6 rokov vrcholovo športovala. A tie gény, samozrejme nejaké máš, ale je veľmi dôležité viesť sa k nejakému športu, k nejakému cvičeniu, pretože to telo naozaj inak vyzerá, inak sa pohybuješ, inak myslíš a ten šport je veľmi dôležitý. Je to v každom veku. A je to sebavedomie. Ja si hej. Rozumiem tomu, že prečo máš také zdravé sebavedomie, lebo vyzeráš tak, ako vyzeráš a viem si predstaviť, že ľudia, ktorí nemajú takú postavu alebo sú nie sú spokojní sami so sebou tak, ako by boli, ak by cvičili alebo venovali sa športu, tak tie komplexy tam asi hrajú svoju rolu v živote. Ale vieš, čo poznám, tak to sa tak hovorí, že korpulentnejšie, baby, to, že ty máš nejaký problém, alebo že ježiš sa hanbíš, to vytvárate vy v nás. Lebo ty, keď mi povieš, kľudne priboruj, že či to tvoje tulčeky alebo niečo, tak tá žena sa dobre cíti, hovorí to jej milý, a ona nechudne, proste, alebo sa mu to páči. Ja som si to všimla.
80% je to pravda. A ženy, ktoré cvičia, sú chudé. Napríklad ja, keď som bola jedno obdobie, fakt, že veľmi štíhla. Ty vieš čo, no, a všetci, že prečo ty nemáš frajera, ja viem. Lebo keď je žena zrazu fakt veľmi, ja netvrdím, že dokonalá, štíhla, pekná, tak tí chlapi sa tak nejdu k nej, že... Mám skúsenosti. Že by som bola ja nejaká wow, ale... Nie, tomu verím. Boja akože, sa tých ale vo všeobecnosti... takých krásnych, vyšportovaných, krásnych, akože top žien, ale dobre, ale prečo ešte... to je? Prečo no, to je? Neviem, to no, mi lebo vypovedzte. Si, lebo si myslia, že na tu aj tak nemám. No, ale prečo to, čo to ja povie? Jej poviem, jej povedalo 400 chlapov predo mnou, no, tak ty, no, ako ja budem hovoriť. No, a ty, jak som v seriáli, ty to mi musíš povedať inak. Presne, musíš inak. Ty musíš zaujať. Ale ja tým chlapom úplne rozumiem, pretože keď sa pozrieš na peknú ženu, tak máš to v hlave, že. Tak tam už nemám čo. Vidíš, a ja som typ, a ty si vodnár, aj ty. Ja som typ, že my sa práve že nebojíme. Že ja keby som videla všetci, že ožišmaria, že napríklad DiCaprio, vec mi, že každý muž má rád, vieš čo? Aj keď napríklad, prečo sú herci, si berú, alebo čo je nejaký taký, začni so slúžkou. Lebo každá žena, ktorá je trošku tu, tak vždy príde k tomu chlapovi a povie, nie ti zima, nepotrebuješ niečo. A stačí, že toto urobíš. To je psychologické, ale ty musíš objať toho človeka, niečo musíš urobiť a zaujme, ten muž zrazu zbystri, že čo? A čo vás boli? Fakt, niečo dáš, masáž, ale len sa dotkneš, tak vedmi, že to je... To je taký prvý taký... Možno by bola, dajte preč, alebo nie. A tam už je ten prvý dotyk, strašne veľa robí. Skús ho. Len tak... Pozri sa. Áno. Ty piješ kávu s mliekom. Áno. Vieš? A podľa mňa toto by mali robiť aj muži. Pozri, nemusíš ma hneď takto akože chytať, ale vieš, ten dotyk je strašne dôležitý. Mm-hmm. To je také pomimo, že čo si dáš, kávu? To... A toto vymizlo. Chápeš ma? Toto vymizlo v spoločnosti. Áno, lebo to robíš cez sociálne siete a tam je to nemožné. No a máme tu vyvrcholenie našej súťaže, našej rýchlej ruky a ideme súťažiť spolu proti Borisovi, takže... Ale už je to nefér, lebo je mi zima a ja som sa dneska, zle som sa obliekol, nerozcvičený som. Som nervózny. A Didi ide stopovať, že? Vyhrá ten, kto bude rýchlejší. Kto ide prvý? No poď, losneme. Nech sa ti páči, zober si to k sebe. Počkaj, ja som vyhral, no. takže ja si vyberiam. Takže ty ideš prvý? Ja si vyberám. Je, čo si vyberáš? Tak si vyber jaj. Ideš prvý, Boris. No, to ja som prvý. Vedela. Pozri, koľko má čeky. Čeky má 15 niečo. Sekúnd? 15 sekúnd. Žalenec, čo? Čo? Bubeník, vieš. No. Nie, že sa ideš podpisovať ľavou rukou. Ale však, ja som ľavák. Celý život som bol ľavák. Prdlaj si ľavák. Celý život som bol ľavák, čo rozprávaš? Čo tu klameš? Ale ja prečo by som kvôli nejakej hre klamal? Neklam nás tu. No, a už sme doma. Ďakujem. Skoro som ti normálne skočil na to. Daj. Takže temer som ťa mal. Ukáž? Borisov Valábikov podpis a ide na to. Ale ja som fakt nervózny teraz, pozor. Však ja ťa vidím. Ja sa nebudem dívať. Nie, Didi, ty ma ukľudneš, ty zostaň. No poď, vidíš, ja som nervózny. No dobre, Didi, poď, ideme na to, toto je takže veľmi dôležité. Takže ja štartujem, dobre? 3, 2, 1, štart. Červený. Pozri, aha, na smrda. Modrý. Tík. Aj, a dobre ideš, dobre, Borisko. Modrý. Červený. Modrý. Červený. Počka. 16, 19. Ty brďo. Wow. Dobre, Borisko. Dobre, druhý. Ukáž, kde som. No, druhé miesto, Borisko. No. Ty brďo. Dobre. Tak toto je normálne, som mal ísť prvý, som fakt nervózny. Dobre, počkaj, ja ti to tuto premiešam trošku. Počkaj, ale ja som ti to tak nemiešal. Nie, má som, je to podobne. Chyba. Pozri, aký je nervózny. Pozri, ak mu ide o to, aby vyhral. Pozri sa na ňo. Počuj, si viac nervózny, ako keď strieľaš góly? Keď no tak fakt, ako teraz som normálne nervózny. No dobre. Nervóznejšie, aké by som išiel na nejaký shootout gól. Poď, Didi, poď. Áno, drží mi palce. A prečo mu fandíš? No tak aj tebe som fandila, on potrebuje nakopnúť a ty si potreboval pohľadkať. To je pravda. No vidíš. Tak, 3, 2... Počkaj, ruka na stole. Tak. Dobre. 3, 2,
1, štart. Červený. Neraď mu. Modrý, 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 modrý. Červený, modrý, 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 modrý. Modrý, modrý. Ja som drevák. Dobre, dobre. Modrý, červený. To keď spadne, to nemôže spadnúť? Nie, ale nemôže, no. Tak som prehral, no. Tak si mal naozaj... Zaplnené tribúny. Oslavujú moje víťazstvo. Ale to je krásne, to je ľudské, rozumieš, že športové... Ty si ani nebol klasifikovaný, veď tebe to padlo. Bohužiaľ, no. Gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. Toto ma veľmi potešilo. Nie, že by to bolo vidieť, a pravdepodobne som bol dobrý winner a nedal som to na sebe znak, ale vo vnútri, dobre som to utajil, vo vnútri ma to veľmi tešilo. Všetky rozvážne. Ja môžem ísť po Danalašáka, ale mi to padlo. A Majo ide proste hlava, nehlava. Každopádne gratulujeme Čekimu. Čekinko, gratulujeme ti. Vyhral si našu Swan rýchlu ruku a Borisko na druhom mieste. A ja bohužiaľ diskvalifikovaný, ale tak... Aj to sa stalo. Nemôžeš furt len vyhrávať, vieš. Veľmi ma to mrzí. Vidím to na tebe, že to veľmi mrzí. Dobrý herec som. Krásny, nádherný. Ty, Janka, ďakujeme ti veľmi pekne, že si nás poctila svojou návštevou. A ja ďakujem, že si ma pozvali. A že si bola pri tom, ako som dominoval našu hru. Svan rýchla ruka. Toto budem počúvať zas normálne celý rok toto. Takže veľmi ma teší, naozaj. A teším sa, že som mohla byť s vami. A dúfam, že som aj divákov spolu s vami zabavila, alebo že sme si niečo dozvedeli. Opäť čo? Nikto nevie. Určite áno. Ďakujeme ešte. Ďakujem. Ešte raz a my poďme tipovať. Tento špeciálny zápas si môžete tipnúť na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa a môžete vyhrať. National Hockey League, takzvaná NHL, Montreal Canadiens hrá doma proti Toronto Maple Leafs. Dvojka. Dvojka hneď z fleku, hej? Jednoznačne. Montreal celkom ide jak píla, dávajú veľa gólov. Ale Toronto bývalý spoluhráč Tyler Toffoli, jemu ide karta, Trtovica darí celkom. Dávam jednotku. No a vy si nás môžete pozrieť znova o týždeň. Tešíme sa na vás. Boris a Brambor. Ahojte.